Čauky, mňauky, ste vás myši. Dneska sa ideme pozrieť na asi jeden z najsilnejších turnajov na Slovensku, ktorý sa hrá v roku 2020, Skalica Open v Skalici. Pôjdeme tam trošku takou obchádzkou cez Čechy, cez Brno a ešte možno sa niekde zastavíme. Každopádne pozývam vás na tú spoločnú cestu, aby sme sa pozreli na tento turnaj. Tak poďme na to. Je s nami aj trénerka šachovej akadémie Niki. Dobrý deň. Čau. Ideme si dať kofie. Dáš si kofie alebo Red Bull? Áno, kamerou to sa nemôže. Pani nás vyhodila z pumpy, že sa tam nemôže natáčať. Ale kúpili sme všetko, čo sme mali. Máme všetko, čo sme mali. Máme vignetku, ktorú nalepiť. A pičíme ďalej. Máš všetko, čo si chcela? Áno. Áno? Naša plánovaná zastávka v Brne a medzi tým, ako čakám ešte na Niky, tak sa vrátim ku včerajšiemu prenosu, ktorý bežal na kanále Overda Petr Šachy. Bolo to, myslím, tretie kolo Skalica Open. A pokiaľ ste toto video nevideli, tak odporúčam jeho záver, kde komentuje vzájomnú partiu Dušan Švarc a Viktor Gažík. Viktor vyhral majstrovstvo Slovenska, stal sa majstrom Slovenska fantastickým výkonom 9-9, ale čo teda mňa úplne dostalo, bolo, akým spôsobom on teda videl tú partiu a myslím, že aj nejaké iné tam komentoval. Koľko neskutočne veľa kombinácií a sifal ich tak z rukáva, že to bolo doslova rýchlejšie ako engine, takže to bolo fakt, že mega. Odporúčam pozrieť si toto video, no a ja verím, že sa s ním stretneme aj naživo, aj keď asi keď dojdeme do Skalice, on už bude hrať partiu, tak neviem, že či nám niečo povie. Každopádne za chvíľočku príde Niky, ideme ešte do Prostejova, potom do Skalice a potom by sme mali ísť náspäť do Bratislavy. Takže pokračujeme našej ceste. Nachádzame sa v Skalici pri hoteli Ludmila, hotel Svätej Ludmily. Je to v podstate taký ako mini zámoček. Ja vám hneď za chvíľočku ukážem aj to okolie. Pôjdeme sa spolu pozrieť. Ja sa tu FIDE Chess Open Skalica. Je tu perfektné prostredie, naozaj krásne. Turnaj prebieha v troch miestnostiach alebo sálach, lebo je tu viacero turnajov. Veľmajstrovský turnaj je uzavretý, to znamená, že tí hráči sú v jednej miestnosti, tí desiatí najlepší, alebo desiatí, ktorí hrajú práve tento turnaj. No a potom sú dve samostatné miestnosti, kde sa hrajú zvyšné dva turnaje. Prebieha online prenos, prebieha v samostatnej miestnosti live komentár s Petrom Koutným na kanále Obed a Pet Šachy. Dúfam, že sledujete. No a teraz za mnou by ste mali vidieť práve to krásne prostredie hotela Ludmila v Skalici. Ja to takto možno asi otočím, aby ste ho videli. A pôjdeme sa pozrieť spolu, pretože už hneď na vchode sa nachádza aj veľká šachovnica, sú tu šachové stoličky. Naozaj ma to dostalo, veľmi pekné figurky, to znamená, že keď sem prídu, alebo keď to sú práve šachisti, tak tu majú také aj pekné akože výžitie, si môžu zahrať. Otázka je, že či tieto figurky tu majú stále, alebo to dali iba na túto akciu, to je takýto veľký banner. Tu sú inak možno taká zaujímavosť, tieto červené dvere. Tady, keď vlastne vchádzate, tak vás to nejak ostrieka nejakou látkou asi kvôli covidu. Ale my teraz pôjdeme bočným vchodom. Tu je teda tá veľká šachovnica. Vidíme tu debaty rôznych účastníkov. No a vchádzame takým bočným vchodom donútra. Ja ešte toto vám dám zo zákulisia Periho. Peri pozdrav fanúšikov Bratislavskej šachovej akadémie. Zdravím všetkých nadšencov šachu a pokiaľ nemáte v sobotu čo robiť, príďte k nám na rapi. To bol Peri. Čau Peri, uvidíme sa ešte. Miro Roháček, ktorého ste videli na komentovaní. Tu sa dajú knižky, trička
a vôjdeme do hlavnej hracej miestnosti. Máme hlavné rozhodcu, rastiáka. Ešte sa pôjdeme pozrieť na poschodie. Na poschodí, na prvom poschodí sa vlastne hraje, je vlastne ten druhý turnaj a tam sú zvyšné šachovnice. Tam je taká samostatná miestnosť a potom ten veľmajstrovský turnaj je až na prvom poschodí, ale tam je vstup zakázaný, tam je divákom. Tu je viac. A zase vidíme Asťaka. Asťak, všetko v poriadku? Všetko v poriadku. Na inšpekcii v hornej miestnosti všetko tam prebieha v poriadku. Nejaké protesty boli? Zatiaľ nie, dúfam, že ani nebudú. Tak nech vám to dobre vyjde. Čiže tu máme mladého nádejného youtubera šachového. Je to tak? Áno. Áno? No tak povedz nám niečo, teraz toto pôjde na video. Áno. Áno, o kvartu menej a aj o pešiaka, ale mám dvojicu strelcov, takže ešte sa to dá hrať. Dobre, a povedz nám ešte, aký máš YouTube kanál, aby ťa ľudia mohli prípadne sledovať. MADNSS MAN Medzera TV. Takže sledujte Jožka, pokiaľ by ste chceli vidieť nejaké šachové videá a my sa ideme pozrieť do hracej miestnosti. Priatelia, takto to teda asi vyzerá, naozaj krásny šachový festival. Pokiaľ, ako ste počuli Periho, nemáte v sobotu nejaký program, tak sa tu bude hrať rapid a ste samozrejme srdečne pozvaní. Čauky, mňauky, toto je Myšník.